na posilnenie tricepsu a teda lenivého svalu ruky, s ktorým vo všeobecnosti máme problémy, pretože ten sval počas bežného dňa veľmi málo kedy precvičujeme. Tricepsová extenzia spoza hlavy, alebo teda tlaky spoza hlavy vyzerajú asi takto. Lakti by ste mali držať čo najbližšie pri hlave, činku. Držíte medzi palcom a ukazovákom v takomto usporiadaní rúk. Púšťam ju poriadne hlboko za hlavu a páže dopínam do úplného výstredia. Tá činka by mala byť spísla. V smere dole sa zase nadýchujem. Dokončím pohyb do spaženia a vydýchnem. Ukážeme si pohyb z boku, aby ste videli. Tak, činka ide poriadne hlboko za hlavu, nech sa samotný triceps dokonale natiahne a tu pri extenzii ho dokonale nadýcham. V smere dole sa nadýchnem, dokončím pohyb, vydýchnem. Tak. Výborne. Ukážeme si tricepsové kickbacky, ktoré takisto s použitím nejakej ľahučkej činky alebo nejakého ľahkého náčinia môžete vykonávať aj v domácom prostredí. Kickbacky vyzerajú asi takto. Krbát je dokonale rovný. Na ľavej ruke sa podoprite v nohe. Ruka, s ktorou pohyb budeme vykonávať, je v pravom nohe. Toto je východisková pozícia páže. Pážu z tejto pozície dopínam do totálneho dotknutia, triceps je napnutý, zápätie sval uvoľňujem. Čo sa týka techniky dýchania, začínam pracovať, nadýchnem sa, dokončím pohyb, páža je dotknutá a vydýchnem. Výborne. Asi takto by samotný.